Pokiaľ poviem, že domáci tým, alebo tým, ktorý bežne... Tak poznám tieto rýchlosky, išli sa roky, to peklo veľmi, to sa nepoužívalo, hej, na posledzom to išiel C2, je to odtedy dosť rozbité, ale ja si myslím, že bude to dobré. Je to veľmi dobré, som až prekvapený, je to peklo, je to masaker do dola, hej, je to tam problém udržať na ceste, ale ide sa mi dobre zatiaľ.
Ale tak trošku som sa snažil, ale vidím, že to veľmi nepomáha. Ale inak dobre, vedeme sa. Trošku mám problémy, včera ma na tých rozbijakoch pichlo do chrbtice, tlačí mi do lopatky, neviem si ani hlavu otočiť, ale inak je to super. Toto miesto. No a priatelia, prichádza posádka s vašou domácou podporou Betty Racing Team Marian. Tretie miesto na... Ja som veľmi spokojný, preteky boli ťažké a som rád, že to takto dopadlo. 9. Takže napriek desu teraz štartuje číslo 19, poľská posádka, ktorá prichádza do cieľa. A je to veľmi...